Zatiaľ, čo celkový pohľad ukazuje hotovú časť hate, aj budované vtokové zariadenie kanála, nasledujúce zábery ukazujú členov stavebnej komisie pri prehliadke staveniska kanálového vtoku. Proti vode, kamera zachytáva v ďalších záberoch dokončovacie bagrovanie na pravom a ľavom brehu. Pohľad na regulačné zariadenie z prívodného kanála boli urobené až po dostavbe 4. poľa hate a plťovej priepuste pri pravom brehu. To už cez hotovú hať plávali plťe. Kameraman zväčšnil skúšobnú manipuláciu na hati, čiastočné zahradenie v pohľade proti vode, i úplné vyhradenie videné po vode. Druhý diel filmu venovaný výstavbe kanála uvádza záber kanála s bielo svietiacimi hrádzami. Materiál na sypanie hrádzí sa ťažil z časti v zárezovom úseku kanála, ale tiež z výkopov pre preložku váhu nad aj pod haťou, odkiaľ je tiež záber bagra. Prevažná časť štrku na násypy hrází sa ťažila z odpadového kanála. Korčekový bager kopal štrk z vody. Parný lyžicový bager pracoval v úseku odvodnenom čerpaním.
Toto monštrum s lopatou obsahu 2 metre kubické malo výkon až 2000 kubických metrov za deň v 3 zmenách. Rovnaký výkon mal aj už spomínaný korčekový bager. Odvoz materiálu zabezpečovala poľná drážka s rozchodom 900 mm. Hrádze sa sypali vo vrstvách 50 cm hrubých. Vozíky boli rôznych typov. Na zábere sú vozy, ktoré vyklápalo jeden po druhom až 10 robotníkov. Tieto štvorkubíkové patentné vozy boli vyklápané pákou jediným robotníkom, čo prácu veľmi urýchlilo. Po vysypaní súpravy musela byť vrstva zrovnaná a koľaj posunutá. Ďalšie pohľady ukazujú vzdušnú stranu hrádze s hotovým kanálom bez tesnenia a mostným pilierom v pozadí. Nakoľko neboli účinné hutniace prostriedky okrem pojazdu vlakmi a polievania vodou, nechali sa hrádze cez zimu sadnúť a konsolidovať. Potoky križujúce prívodný kanál boli prevedené pod kanálom tlakovou zhybkou a priepustkom s voľnou hladinou. Na tomto filme je zachytená výstavba zhybky. Vo Hrádske z Larzeniek bola vybetónovaná zhybka s 2 otvormi prierezu 3,5 metra. Miesto vyústenia kanála do Váhu je asi 3 km pod elektrárňou. Hotové nasypané hrádze prívodného kanála boli po prezimovaní obložené na mieste vyrobeným betónovým tesnením hrubým 15 cm. Špeciálnemu stroju na betonáž tesnenia sa vozila z frakcií navážená zmes poľnou drážkou. Jeden vozík, jedna zmes. Betón sa miešal na mieste a ukladal sa zariadením pojazdným vo výložníku nad svahom. Do betónovacieho vozíka sa doplňal betón tak, aby sa položil pás 1,3 metra široký bez prerušenia.
Betonovalo sa nakropením na navlhčený svah. Povrch tesnenia sa poprášil cementom, navlhčil sa a zahladil rotačnými taniermi. Dinglerov svahostroj sa posúval po už zabetónovanom dne. Tesnenie strednej časti bolo tvarované ako rigol pre odvedenie presakujúcej vody. Na takto odvodnené dno sa ukladal betón zamiešaný na mieste zo zmesi dávkovanej v debnách a hutnil sa finišerom. Doska dna bola delená dilatačnými škárami na 12-metrové polia. V trase pod horizontom podzemnej vody boli v dne aj v rigole osadené odľahčovacie vztlakové otvory, aby sa zabránilo nadvihnutiu a prelomeniu tesnenia vztlakom vody. Mosty boli dva, na prívodný kanál a jeden na odpad. Gumoasfaltom sa ešte zalievali dilatačné škáry. Odvodňovací rigol